Poznáte nás. Aj my sme roky tvorili značku Správy RTVS. Pracovali sme na projekte, ktorému sme verili a boli sme hrdí na to, že sme jeho súčasťou. Správy ste ocenili vyššou dôverou aj sledovanosťou. Novému generálnemu riaditeľovi a jeho manažmentu sa však darí ničiť našu prácu a rozbíjať tým spravodajstva RTVS. Viacerých našich kolegov vyhodili preto, že boli silnými a hlasnými kritikmi. Iných cieľane vyštvali. Postupne nás začali trestať za názor. Rozdeľovali náš tým. Pod rúškom objektívnosti žiadali, aby sme reportáže umelo vyvažovali ľuďmi, ktorí svoje domnienky vydávajú za fakty. V médiách i na sociálnych sieťach u nás nadriadení tvrdia, že klameme. Že sme nedorastli na verejnoprávnosť. Že máme zlý jazykový prejav. Že niektorým nám vraj ide o politiku a že ničíme meno RTVS. Nielen s týmto bojujeme vo vnútri inštitúcie už dlhé mesiace. Opakovane sme sa pokúšali dohodnúť, teraz sme dosiahli bod, keď už nedokážeme ísť ďalej. Nie pre osobné spory. Je to pre nás otázka profesionality a novinárskej cti. Držíme palce všetkým kolegom, ktorí sa rozhodli zostať a budeme ich aj zvonku podporovať. My sme sa ale rozhodli z RTVS odísť. Chceme vyslať signál, že Slovensko si v roku 2018 zaslúži viac. Že sme mladá a moderná krajina, ktorá by mala mať nezávislé a sebavedomé verejnoprávne spravodajstvo. RTVS si chce pravidelne niekto privlastniť. Nechceme sa tomu mlčky prizerať. Náš príbeh sa tu na teraz skončí. Ako bude pokračovať príbeh RTVS?